Je možné byť kresťanom a pritom nechápať, čo vlastne Boh Ježiš Kristus pre nás vykonal na kríži Golgoty? Žijem v kresťanskej krajine na Slovensku od detstva a hoci som kedysi bola ateistkou, samozrejme som vedela, že sú ľudia, ktorí veria v Boha. Modlia sa k nemu, chodia do kostola. Počula som aj o Biblii, ale nikto mi vtedy nepovedal, že je to Božie slovo. Videla som mnohé kríže, na ktorých bol pribitý niekto menom Ježiš. Nikto mi však predtým nepovedal, kto to je, že je to Boh, ktorý zomrel aj za mňa, za moje hriechy. Myslím si, že aj mnoho kresťanov, ktorí vyznávajú, že veria v Ježiša Krista, ho nemajú za osobného spasiteľa a vlastne ani poriadne nevedia, alebo sa nad tým ani nezamýšľajú do hĺbky, čo pre nich na kríži Golgoty vykonal a prečo. Možno tento príbeh, ktorý vám chcem vyrozprávať, vám to viac osvetlí. Odporúčam vám video nielen počúvať, ale aj sledovať, lebo neskôr ho budú sprevádzať verše z Biblie. Sú to vlastne dva skutočné príbehy. Jeden malý a jeden veľký príbeh lásky. Tento príbeh sa skutočne stal, nie je vymyslený. Je o jednej mamke, ktorej sa pred 31 rokmi narodil syn Michal. Bola to samozrejme radostná udalosť. Tešila sa z nej aj Mišková sestrička Veronika, ktorá mala v čase jeho narodenia 2 rôčky. Radosť však netrvala dlho. Skalil ju strach z choroby. Miško mal totiž ešte aj 3 týždne po narodení novorodeneckú žltačku. Preto sa musel ísť liečiť do nemocnice, čo mamku veľmi trápilo. Žltačka čoskoro ustúpila, ale pri kontrolnom odbere krvi sa zistilo, že Miško má zvýšený počet bielých krviniek, odborne leukocitov. Musel absolvovať ďalšie vyšetrenia, aby sa zistila príčina. Absolvoval veľmi veľa odberov krvi, vyšetrenia u rôznych odborníkov a ďalšie 2 pobyty v nemocnici. Boli týždne, že mamka išla s ním na odber krvi aj 2-3 krát do týždňa. Takým malým bábetkám sa berie krv z hlavičky. Lekári mamku vždy nechali čakať vonku za dverami ordinácie. Počula len synčekov pláč. On plakal dnu, ona na chodbe. A cítila bezmocno, že mu nevie pomôcť, ani si s ním vymeniť miesto. Výsledky sa nemenili, počet leukocitov bol stále zvýšený. Neskôr mamka s Miškom navštívila rôznych lekárov, špecialistov, ale nikto nevedel dať odpoveď, prečo. A veľa z nich sa divilo tomu zlému krvnému výsledku, lebo inak bol Miško zdravý, prospieval, papal, rástol, smial sa, naučil sa chodiť, rozprávať a tak ďalej. Ale v mamkinom srdci sa stále skrývali obavy. Čo ak to bude niečo zlé? Veľmi zlé. Mišková sestrička Nika väčšinu týchto návštev lekárov absolvovala s mamkou a Miškom. Len občas ju postrážila babička. Často sa spolu hrali nie doma alebo na ihrisku, ale v čakárni. Najhoršie na tom všetkom však bolo to, že mamka nemala vo svojom živote ani v svojom srdci miesto pre Boha, pre Ježiša. Pretože vôbec neverila, že existuje. V tom svojom trápení s Miškom a tiež mnohých ďalších sa nemala na koho obrátiť o skutočnú pomoc, ktorú vie dať len Boh. Netušila, že Boh prežíva s ňou každé jej trápenie, že je zdrojom pravej lásky, radosti, istoty, že s ním môže prežívať pokoj v každej situácii, za každých okolností. Nevedela, že Boh má vždy pre človeka najlepšie slova útechy a povzbudenia. Miškov ocko mamku utešiť nevedel, vždy len mávol rukou, že to bude dobré, ale zrejme aj on prežíval vnútri strach a úzkosť, ktoré nechcel dať najavo. Čas šiel a lekári stále nevedeli zistiť, prečo má Miško stav leukocitov výrazne vyšší, než je norma.
Napokon skončil v opatere tety doktorky hematologičky a už chodieval na kontroly len ku nej. Mamka doteraz nevie, čo mal Miško vlastne v neporiadku v bielých krvinkách, ktoré teta doktorka pri každej kontrole pozorovala pod mikroskopom, ale jedného dňa, asi po 5-6 rokoch, to už v poriadku mal. Skončili sa únavné a obavami naplnené návštevy a blížila sa radostná udalosť, narodenie ďalšieho súrodenca. Nika mala 8 rokov a Miško 6, keď sa im narodila sestrička Mirka. Veľmi sa tešili aj mamka a ocko. Asi po 2-3 týždňoch, bolo to v piatok popoludní, sedela mamka s deťmi v detskej izbe na zemi a na niečom sa nahlas od srdca smiali. Do toho šťastného smiechu sa zrazu ozval zvonček pri dverách. Dole pri bráne zazvonila teta sestrička od detskej lekárky, aby súrne oznámila mamke zdrvujúcu správu. V Mirkinej krvi, odobratej deň predtým, je veľa bielých krviniek a musí absolvovať ďalšie vyšetrenia. Ťažký smútok a obavy zovreli mamkino srdce. Priam stuhla od hrôzy pri predstave, čo ju a chudinku Mirušku čaká. Znova to isté, čo s Miškom. So srdcom plným úzkosti prišla mamka v pondelok s Mirkou k detskej lekárke a neverila vlastným ušiam, keď sa rozsudok bolesti, žiaľu, trápenia zmenil na oslobodzujúcu radosnú správu, že Miruška nemusí ísť na žiadne vyšetrenia, že jej braček Miško ich preskákal aj za ňu, že ten zvýšený stav leukocitov máme jednoducho v rodine. Mamkina radosť sa nedá ani opísať. Príbeh so šťastným koncom. Podobný, len oveľa rozsiahlejší a neporovnateľne ťažší a bolestnejší skutočný príbeh sa odohral aj zhruba pred 2000 rokmi na kríži Golgoty. Boh, Ježiš Kristus, opustil slávu neba a ponížil sa až k nám, hriešným ľuďom. Prišiel na zem, stal sa človekom, aby pretrpel za nás to, čo bolo určené nám, priestupníkom svätého, večného, nemenného Božieho zákona. A to odplatu za hriech, druhú smrť. Večné odlúčenie od Boha, Stvoriteľa, zdroja lásky, života, pravdy, pokoja, radosti. Pán Ježiš nám prešliapal cestu spásy. Podobne ako Miško, ktorý všetky bolestné odbery, vyšetrenia, čakanie pretrpel aj za svoju sestričku Mirku, ktorá už vďaka nemu nemusela nič z toho podstúpiť. Ale Miško to nerobil vedome a určite nie dobrovoľne. Pán Ježiš však áno. Zo svojej nesmiernej lásky a milosti nám Boh dal nádherné zasľúbenie, že kto verí v Neho a v poslušnej viere ho z lásky nasleduje, neokúsi večnú smrť, ale prešiel zo smrti do života. Dal nám úžasnú nádej na večný život v radosti s ním. Ten, ktorý bol bez hriechu, stal sa hriechom za nás, aby sme my nemuseli nikdy okúsiť to, čo on. Božieho syna nezabilo fyzické mučenie, rany biča, klince, ale ťarcha hriechov celého sveta, ktorú nebeský Otec uložil na Krista, pre ktorú odvrátil od neho svoju tvár. Božiemu baránkovi, ktorý sníma hriechy sveta, puklo srdce pre bolesť odlúčenia od svojho Otca, s ktorým bol v neustálom spojení putom lásky ako v nebi, tak aj počas svojho pozemského života. Moje i tvoje hriechy pribili Ježiša na kríž. On tam zomrel namiesto nás, hriešnikov, priestupníkov zákona. On si s nami vymenil miesto. My sme si zaslúžili túto smrť namiesto neho. Urobil to pre nás z lásky, z nezmerateľne veľkej lásky.
lebo Boh nenávidí hriech, ale miluje hriešnika. On nielen zomrel, Kristus na tretí deň vstal z mŕtvych a dal nám neutrasiteľnú istotu, že tak raz stanú k večnému životu všetci, ktorí ho vierou prijali za svojho spasiteľa a pána a konajú Božiu vôľu. Boh nám ponúka nielen odpustenie našich hriechov, ale aj silu k novému životu viery, silu žiť svätým životom, silu radostne a prirodzene naplňať požiadavky jeho dobrého, dokonalého zákona. Lebo žiadny človek to nedokáže vo vlastnej sile sám. Tento príbeh lásky Boha k človeku je skutočný, rovnako ako príbeh mamky a jej detí. Prezradím vám meno mamky. Volá sa Janka a som to ja. A Nika, Miško a Mirka sú moje deti, dnes už dospelé. Neviedla som ich Božou cestou, nevychovávala pre Božie kráľovstvo, ale naopak k svetskému úspechu, materializmu. Prešlo veľa rokov, kým som po mnohých životných skúsenostiach začala premýšľať o zmysle života. Človek žije, trápi sa a nakoniec zomrie. Žiadny zmysel som nevidela, pretože život bez Boha jednoducho zmysel nemá. Bohu nesmierne ďakujem, že hoci ja som ho nehľadala, on mňa áno a dal sa mi poznať a dáva stále viac v svojom slove pravdy. V Biblii i v mojom každodennom živote viery a skúsenostiach s ním. Miluje a hľadá každého človeka a každému hovorí, aby vyskúšal, aký je Boh dobrý. Pán Ježiš ma tiež doviedol k tomu, aby som sa s vami podelila o tento môj príbeh, aby ste mohli lepšie pochopiť dielo lásky a spravodlivosti, ktoré pre vás vykonal a koná. To, čo pretrpel na kríži za nás, keď niesol hriechy celého sveta na sebe, sám sa stal hriechom a nebeský Otec od neho odvrátil svoj zrak, sa slovami nedá opísať, ľudským rozumom plne pochopiť. Ten, ktorý bol bez hriechu, okúsil bolesť odlúčenia od Boha. Ten, ktorý bol stále spojený s Otcom v nebi i na zemi, z lásky k ľuďom sa podujal pretrpieť túto nepredstaviteľne strašnú smrť za každého človeka, aby ju nemusel podstúpiť žiadny hriešnik, ktorý ho príjme do svojho srdca, života, plne mu dôveruje a v poslušnej viere ho z lásky nasleduje všade. Každý, kto chce, smie Božiu lásku poznávať už tu a teraz a potom naveky vo večnom živote. Prajem vám, aby Kristus skrze vieru prebýval vo vašich srdciach, aby ste zakorenení v láske a pevne založení dokonale vládali pochopiť so všetkými svätými, aká je to šírka a dĺžka, hĺbka a výška a poznať lásku Kristovu, ktorá prevyšuje rozum, aby ste boli naplnení vo všetku plnosť Božiu.